Táto dvojpodlažná budova, ktorú si o chvíľu pozrieme, vám ako budúcemu majiteľovi ponúka niekoľko skvelých príležitostí. Môžete na prvom poschodí bývať v priestrannom štvorizbovom byte s veľkou terasou a na prízemí môžete rozvíjať vlastné podnikanie, svoj biznis. Mať tu svoje kancelárie, svoju prevádzku. Alebo môžete nadviazať na existujúci prenájom zavedenej lekárne a celú budovu zmeniť na zdravotné stredisko. Táto polifunkčná budova sa nachádza v centre obce Most pri Bratislave. Od hlavného mesta vzdialenej iba 20 minút pohodlnej jazdy autom. Budova má iba 14 rokov. Postavená je na pozemku s rozlohou 436 m2, z toho 218 m2 je rozloha zastávanej plochy. Budova má iba 14 rokov, je postavená z tehlí a je napojená na všetky inžinierské siete. Ak chcete vedieť viac, alebo si chcete dohodnúť obhliadku, kontaktujte ma. Broker Consulting. Financie, reality spolu.